Výhradne som si pre vás pripravil na predaj kompletne zrekonštruovaný trojizbový byt s vlastným kúrením a balkónom v centre mesta Nováky. Byt sa nachádza na 3. poschodí tehlového bytového domu a má výmeru 105 m². Pozrime si spolu videodispozíciu bytu. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, nové samostatné plynové kúrenie a ohrev úžitkovej vody, plastové okná, kuchynská linka, nová kúpeľňa s vaňou, nová klimatizácia, vonkajšie hliníkové rolety na oknách, stavané skrine na chodbe a v spálni, nové rozvody vody a odpadu. Taktiež tu je nová komora na umiestnenie práčky a sušičky. Parkovanie je vo vnútrobloku bytovky. V blízkosti bytu sa nachádza plná občianska vybavenosť, pošta, škola, banka, obchody, mestský úrad, stanica, lekáreň, farby Laky, mestský park a neďaleko sa nachádza aj kúpalisko. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.